Hady, pavúky či pestrofarebné gekony už dávno nie sú len exotikou z dokumentárnych filmov. Záujem o netradičné zvieratá na Slovensku rastie. Potvrdila to aj výstava s viac ako 50 vystavovateľmi zo Slovenska a okolitých krajín Európy. Pod jednou strechou sa tak stretol fascinujúci svet plazov, pavúkov aj akvaristiky. Toto je vlastne pakobílka diabolská a živí sa to listami vtáčieho zobu. Martin je vážny chovateľ plazov, ktoré chová priamo u seba doma. Máme jednu miestnosť, ktorá bola čisto mienená len pre hady, no nevydalo nám to. Už tie hady sú všade po celom dome. Cítite sa doma bezpečne? Ale áno, to nechováme druhy, ktoré by mohli nejakým spôsobom človeku ublížiť, takže to je úplne bez problémov. Na výstavu chodí pravidelne a návštevníci obdivujú najmä jeho vzácne druhy. A to hlavne mutačné užovky, koralovky, pitóny, veľhady, plus ešte nejaké žaby a samozrejme aj jaštery nejaké. Martinova mama sa venuje chovu jašteríc, ktoré sú podľa nej ideálne pre začiatočníkov. Veľmi rýchlo si zvykne na kontakt. Táto je teraz trošičku taká rýchlejšia, živšia, pretože je dlhšie v tegliku. Dorastajú približne do dĺžky 10 až 15 cm a patria medzi nenáročné druhy na starostlivosť. Keďže nepotrebuje ani ohrev, ani svietenie, kľudne ich môžete chovať v klasickom teráriu. Gekonika som si kúpila. Sama pre seba či niekomu do rodiny? Sebe. A čo vás láka na takúto zvieratku, na tom chovaní? Sama neviem, zatiaľ uvidíme, ako sa mu bude dariť. Samostatnú kategóriu mali na výstave pavúky. Dominik vlastní aj jeden z najväčších druhov na svete, hoci sa im v minulosti vyhýbal. Potom som dostal nejakú takú myšlienku, že skúsim to, však treba skúsiť, no a momentálne mám doma asi tak 1000 pavúkov. To je zatiaľ iba mláďa tohoto druhu v dospelosti, dokážu naraz okolo takejto veľkosti, aj rozpätím tých nôh takých 14-15 cm môžu mať. Hovoríte, že máte doma 1000 pavúkov, zatiaľ vás žiadny neuhryzol? Za dobu tých 8 rokov, čo sa tomu venujem, nie, zatiaľ nie. Veľký záujem bol aj o akvaristiku, ktorá zaujala najmä rodiny s deťmi. To je piraňa, ale to je rastlinožravá piraňa a ona môže byť aj s takými malinkými rybkami. Ona nezožere tie malé rybky, ale zožere všetko ostatné. Zaujímavé druhy si mohli návštevníci priamo na mieste aj kúpiť a pripraviť na transport domov. Keď chcú na dlhšie, aby mohli cestovať s tým aj niekoľko hodín, aj celý deň, tak sa dá pod kyslík zabaliť a vydrží potom dlhšie tá rybka. O burzu je dlhodobo veľký záujem a Slováci sa čoraz viac zaujímajú o chov exotických zvierat. Mama sa nebojí. A ty, ako bolo? Veľa ľudí má teda také menšie plazy, povedzme gekončíky, agamy. Populárne sú napríklad aj chameleóny. Máme 2 deti, tak nech sa pozrú na pavúčiky a na všetky tieto zvieratka, čo sú tu. Aj by ste si trúfli niečo z tohoto chovať doma? No, určite nie. My máme mačku a to nám bohate stačí. Myslím, že had by až taký veľký problém nebol. Že to pavúk horší, hej. Momentálne to akorát riešime. Ktorého by ste si kúpili? Ukáž, Miško, ktorého. No a ako bonus ľudia na výstave mohli ochutnať aj takéto čipsy, ktoré sú vyrobené z hmyzu, alebo priamo takýto sušený hmyz. Z Martina, Zuzana Lechanová, Slovenská televízia.